Moji milí, autenticky sa nachádzame nedaleko Nového Sadu. Aj tu môžete vidieť, že skutočne miesta, ktoré boli bombardované a zasiahnuté v 2002 roku, sa nachádzame v týchto chvíľach na miestach, ktoré naozaj ťažko dopadli. Verím, že aj nálože a bomby. Pozrite sa, takto to vyzerá autenticky, takže je to smutný pohľad. V tejto chvíli sa nachádzame s delegáciou, ktorá prišla z Bratislavy na čele zastúpenia pána generála majora Jozefa Zaďku. Skutočne reportážne môžeme konštatovať, že tieto miesta je tu cítiť aj taký chlad, je tu cítiť strach. Vidíme dokonca múry, veľké nosné betónové múry, milí televízni diváci, ktoré ešte sú aj opálené v podstate veľkými tmavými čiernymi flakmi po výbuchoch a po náložiach. Vidíte, môžeme sa pozrieť názorne, že sutiny týchto veľkých historických budov na jednej strane pôsobia veľmi strašidelne, ale zrejme to tu bolo veľmi, veľmi ťažké. V tejto chvíli aj kráča ako vedúci delegácie pán generál major Zaďko. Ja sa ho opýtam a pristavím ho. Pán Zaďko, povedzte, ako na vás pôsobia tieto pohľady, pretože vidíme niečo, čo sa tu možno pred 10 rokmi udialo a je tu cítiť z toho taký chlad a možno miestami aj husia koža. Ako to vy vnímate, ako sa pozeráte na zostatky? No myslím, že je to veľmi tragické sa na to pozerať a nechcel by som, aby to bolo u nás na Slovensku alebo v ktorejkoľvek krajine Európskej únie a aj na svete. Určite mi dáte za pravdu, že keď pozeráme na to, že tie ťažné nosné betónové múry proste nezvládli zrejme asi nálože bomby, ktoré boli zhadzované, je to smutný pohľad, že? No je to veľmi smutný pohľad a neviem, kto tu akého teroristu hľadal. Prečo tu boli tie bomby zhadzované, na to nech dajú odpoveď nejakí iní predstavitelia iných štátov. Takže v tejto chvíli skutočne toto budú fotografické záznamy, alebo čo, filmový? Filmový. Pozrite sa na to. Takže môžeme konštatovať, že sa určite jednalo o veľmi dôležitú budovu, komplex, asi mediálny komplex, ktorý bol ako prvý bombardovaný. Nachádzame sa v týchto ruinách, sutinách. Ideme aj s reportážnou kamerou na najvyššie možné poschodie. Toto tiež veľmi zaujímavý úkaz. Milí diváci, teraz autenticky vidíme, dnes môžeme s určitosťou povedať, že toto bol zásah bomby a nie jednej. Pozrite sa, aké sú veľké tie prierezy, tie rany. Poďme ešte vyššie. V tejto chvíli sme na najvyššom mieste budovy. Domnievame sa, že sa jednalo o televízny mediálny komplex. Možno to mohla byť aj rádiotelevízia, národná budova, pretože pozostávala z mnohých komplexov. My sa v tejto chvíli nachádzame na najvyššom mieste, kde sme sa pešo dostali, čoho dôkazom bolo to, že sme našli obrovské krátery, ktoré ste videli pred malou chvíľou. No a pozeráme sa na panorámu Nového Sadu. Milí moji, treba povedať, že keď sme sem prichádzali, videli sme už od hlavnej cesty túto budovu. Hneď sme vedeli, že niečo to bolo obrovské a tým pádom môžeme dať za pravdu aj skutočne, by som povedal, teórii, že cieľ bol jasný, bol viditeľný, bol priamo na dosah, pretože sa nachádza v strede, by som povedal, veľkého rozsiahleho pozemku, alebo by som povedal priestoru nad mestom a zrejme aj keď bombardéri či lietadla, by som povedal, boli nad nami, tak jednoducho
asi ten cieľ mali jasný, pretože nedalo sa to neminúť. Ja sa aj opýtam člena delegácie Jozefa Turaca, čo si myslí o tom, že sme na tomto mieste, ako to na teba pôsobí a čo si myslíš o tom? Myslíš si, že tá teória, že by to bola nejaká významná budova alebo televízia sa môže zakladať na pravde podľa tvojho názoru? Je to veľmi nepríjemný pocit mám z tohto miesta tu, vlastne z tej obhliadky, ktorú tu robíme, ale podľa mojich predpokladov to bola nejaká veľmi významná televízia, pretože nachádza sa to na nejakom vyvýšenom mieste, z ktorého je rozhľad na široké okolie okolo Nového Sadu a vlastne na všetky strany aj na Belehrad, vlastne smer na Belehrad, na Nový Sad. Čiže určite v každom prípade to bola nejaká televízia, po prípade aj rozhlas. Áno, tam vlastne bola televízia Vojvodina, televízia Beograd a ja si myslím, že aj ako pani redaktorka v Národnej televízii hovorila, že im zbombardovali celú budovu, keď sme dobre včera počúvali, pán generál, poďte prosím vás potvrdiť aj vy. Včera pani redaktorka, keď sme boli v Národnej televízii robiť rozhovor, povedala, že ich televízia bola zbombardovaná. Takže ja sa domnievam už po druhýkrát, že budova, alebo na zostatkoch budovy, ktorej sme, je naozaj tá spomínaná televízia. Ako na vás pôsobí tento pocit, že sme na najvyššom mieste, pozeráme sa na panorámu Nového Sadu, ale zároveň myslím si, že máme zmiešané pocity. Áno, tie zmiešané pocity mám aj ja a je to veľmi strašné byť na tých miestach, na tejto tragédii, tejto televízie a videl som to aj osobne v očiach tých pracovníkov televízie, kde sme boli v priamom prenose a ich ľútosť, že sú v prenajatých priestoroch a teraz len tak pracujú, ako pracujú v tých priestoroch, kde sú. A si myslím, nechceme takéto niečo, aby bolo u nás. Opýtam sa ďalšieho člena delegácie, pána Ošeka, povedzte, ako na vás pôsobí táto návšteva tu na týchto miestach. Zimomriavky a je to šok, že v Európe môže jedna krajina bombardovať druhú a ničiť ľudské osudy. Musí sa vydýchať, ale je to zvláštne, že NATO bombardovalo televíziu v Európe na konci storočia. Myslím, je veľmi smutné, že Slovenská republika, vláda Slovenskej republiky dovolila prelety amerických bombardérov, aby prišli a zhodili bomby na miesto, bydlisko našich krajanov, na Nový Sad. Zbombardované vidíme mosty, fakt je to katastrofa toto vidieť a dúfam, že sa naše deti takejto tragédie nedožijú. Vy? Ako analytik práve vzniknutej organizácie na Slovensku ICOCRIM, tá má sídlo v Paríži, jak sme hovorili, som šokovaný, že ak terorizmu bombardovať budovy v Novom Sade je možné a vidíme tu zrúcaninu, ktorá nie je hrad, ale budova asi zo 70. rokov minulého storočia, ktorá je rozbombardovaná na Cimpr-Campír. Urobiť vzdelaní, rozumní ľudia nie len v Európe, ale na celom svete. Niečo takéto. To je strašné. No? To je jednoducho... Neviem, čo k tomu dodať. Niečo strašné. Ničiť samých seba. Bolo tu povedané, že vznikla pobočka, alebo by som povedal zastúpenie v európskom rozmere Medzinárodného výboru ICOCRIMu. Skúste, pán generál major Zaďko, povedať, ako v podstate plánujete ďalšiu činnosť tohto výboru a ako vlastne ľudia sa budú môcť oboznámiť s činnosťou. Tak ICOCRIM je zakladajúca organizácia, bude to pobočka medzinárodnej organizácie pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou. Zatiaľ sme v plienkach, bol som vybratý po mojom odchode z bezpečnostných zložiek Slovenskej republiky, kde som skončil ako plukovník, vďaka niektorým funkcionárom, kde som bol nepohodlný. No a som veľmi rád a je mi cťou, že si ma našla
organizácia bezpečnostná a môžem pokračovať v mojej práci, využiť tie skúsenosti teoretické či praktické tejto medzinárodnej bezpečnostnej organizácii ICOCRIM pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou. Zatiaľ, ako som spomenul, sme zakladajúca organizácia na Slovensku. Budeme sa venovať organizovanému zločinu, monitoring určitých skupín, nejakých tých teroristických buniek, ktoré môžu byť aj u nás na Slovensku alebo v okolitých štátoch V4. Mojím cieľom je sa venovať tomu, čo som sa venoval už aj počas mojej práce v rámci policajného zboru ministerstva vnútra alebo spravodajskej služby, monitorovať korupciu, ktorá je fakt závažný fenomén je to v našej Slovenskej republike. Podľa tej štatistiky, ktorú sme videli na prednáškach, ktoré boli, tak je veľmi smutné, že prvé miesto rebríčko má zdravotníctvo, za ním nasleduje justícia, prokuratúra a polícia. Pýtam sa, kto chce vyšetrovať, kto chce prešetrovať korupciu, latentnú trestnú činnosť, keď na prvých miestach je prokuratúra, justícia a polícia. Preto budem veľmi rád, ak budem môcť spolupracovať s Európskou úniou, kde budeme posúvať tieto informácie a s Organizáciou Spojených národov o možných teroristických alebo nejakých skupinách, ktoré pôsobia aj na Slovensku alebo v rámci Európskej únie. Ďakujem. Ja by som asi pár slov povedal v angličtine. Takže my name is Hošek and I'm working as external consultant analyst in newly established branch of ICOCRIM. It is anti-corruption, fraud. We watch anti-corruption, fraud, and other similar terrorism matters which can happen in Central Europe, in Visegrad 4 countries. We are here in Serbia, and we are just standing in Novi Sad TV, which was bombed by terrorist attack 10 years ago. The thing we are here was that we were for about 2 days. We had here a conference where were also not only Czech, Slovak delegates and speakers, but it was a conference with Polish representatives. So as an analyst of ICOCRIM, I will concern on matters of corruption in state sector, ministries, government. Most surprising for us is that private sector is not as corrupt as state sector in Slovakia, Czech Republic, Poland and Hungary. Thank you. Rozprával som sa so zástupcami delegácie, slovenskej delegácie ICOCRIMu a agentúry EEDA. Milí diváci, v pozadí v rámci našej reportáže vidíte zrúcané ruiny mosta, ktorý viedol v podstate do Nového Sadu. Tento most, keď sme tu boli, domáci nám veľmi hovorili o tomto moste, ktorý bol veľmi dominantným mostom a v čase bombardovania bol zrútený. Vidíte už len 3 piliere, ktoré zostali na Dunaji, ktoré v podstate sú absolútnymi len troskami, s ostatkami toho, čo bolo zbombardované. My sme vlastne stále ešte v tesnej blízkosti veľkého komplexu, ktorý sme navštívili s našou zahraničnou delegáciou a len sa pozeráme. Nie je čo viac dodať.